Ale jedna oblasť Dávidova bola slabá, keď videl z okna Batšebu. Prečo? Lebo diabolovi sa to nepáčilo, že Dávid mal víťazstva. On porazil Filištíncov. Proste, keď vidíš tam tie víťazstva, tak to znamená, on porážal, ako keby služobníkov démonov, môžem povedať tak, lebo oni proti Izraelcom bojovali. A toto sa mu nepáčilo, hovorí, tu bude slabý. A on sa pozrie z okna, čo je na kána, má tam intelečlo, on nesmíde. Vyzlečem vás. Pozrieš z okna, možno spraviť 5-6 krokov a už vo vnútri, pretože sa otvoril pre ten zrak, pre ten chtič, pre tú žiadosť, už má plán. Zavolal svojho sluhu, kto to je tá žena? Pozri sa, ako pomaličky v duchu sa zatvárajú oči. Už nevníma, že robí zle. Tam ešte bol bdeli pri Saulovi, ale už to nie v bdeli. Už má iné plány, iný hlas. Pozri sa. Hovorí, dones mi ho. A on mu ešte hovorí, to je žena Uriáša, ktorý bojuje za teba. Ešte toto mu malo ako keby dodať, nie? Čo robí? Ale už ten pohľad už má svoje plány. A on ide s týmto smerom, ide. Zavolajú, postanete okna, dá zavolať, povie sa temnota, ako rodí temnotu. Zo zraku do slepoty. Zavolá ho, opije ho a dá svoju ženu. Choď domov, choď k svojej žene. Inými slovami, ty choď s ňou a ani nepríde na to nikto, že tie okna bude odo mňa, to bude od teba. Ale Uriáš spravodlivo hovorí, nie. Ako ja môžem bojovať, keď na druhý deň ho zase opije a zase ho posunie. Choď ďalej. Choď svojej žene, aj tak nejde. Poď sa temnota, ako rodí temnota. Skrze zrak. Teraz, kto mu vložil tú myšlienku? Napíš do opiera, nech ide do prvej linii. Dáva mu do ruky list 100% smrťou. Uriáš ide sám, si nosí smrť v ruke. A zabije. Teraz prichádza prorok. Pozri sa temnota, ako jedna v človeku, pozri sa, dobre, vnímaj ma, dobre, čo teraz hovorím. A prorok mu hovorí, mal jednu ovečku a hovorí to. A on tak zaslepený v sebe, že nevidí, že to on robí. On hovorí, treba ho zabiť, alebo 14 hodín mu treba, neviem presne, ako tam je napísané, robil súd na ňu. A on hovorí, to si ty, kráľ. To si ty. A skrze tohto, skrze jeden pohľad, prichádza pád. Jeho prvé dieťa zomrelo. Brat nasil svoju sestru Tamar, druhý brat zabil brata Amona a tretí, ten druhý syn, chcel byť kráľom. Bojoval proti vlastnému otcovi. To vieme, že bolo, ale vidíme ten stav, čo sa dialo v rodine. Skrze čo? Skrze jeden jediný pohľad očí. Človek, keď nie je vo vnútri s Duchom Svätým, ako kto ti ukáže, že ideš tým smerom? Keď v duchu nevidíš. Povedz sa, duchovné oči, keď máš otvorené, si v duchu, duchovné oči máš otvorené, teraz proti tebe niekto bojuje, a vieš, čo mu dáš ty? Lásku mu dáš. To je iný boj. Ideme ďalej. Ideme potom ten stav, keď aj, myslím, že včera pastor kázal o tom, že Ježiš povedal, ide do Jeruzalema, musí zomrieť, zabijú ho. A Peter sa postaví pred ním a hovorí, to sa ti nesmí stať, Pane. Zle povedal? Spýtam sa vás. Povedal niečo zle, keď Ježiš hovorí, že ide do Jeruzalema, zbičujú a zabijú ho? A Peter hovorí, to sa ti nesmí stať. Zle povedal? No v tele nie, ale v duchu áno. Diabol prezal nadvládu nad jeho systémom, nie, to sa ti nesmí stať. A on hovorí Satan, nie Petrovi, jemu hovorí Satan, Satanovi. Chod za mňa. A potom hovorí Petrovi. Až potom hovorí Petrovi. Takže aj za
slova sa skrýva áno. A teraz poviem niečo. Koľký z vás je tu a už máš iný pohľad na iného muža a na inú ženu? Si v temnote. My máme konferenciu. Nie vodcov a možno nevieš tým preraziť. Nemôžeš vyjsť z toho. Pastor, to tu nekáž. Majte mi veriť. Áno. Daj slavu Pánovi. Dobre. Poďme do Božieho slova. Otvor si so mnou Žalm 119. Kajo, chvále číslo. Facebook, že nedobrať. Nestýkaj sa s ľuďmi. Počujem dobre? Ktorí ťa chcú prekabatiť. Si Božie voli. Ty musíš ostať tu. Nedej sa Pánu. Počúvaj, čo tu hovorí. Čo tu hovorí Žalm 119. 10. Hľadal som ťa celým srdcom, nedaj mi pobúdiť od tvojich príkazov. Tvoju reč som skryl do svojho srdca, aby som proti tebe nezrešil. Kto nechce hrešiť? Však nie, som hovoril, kto hreší. Kto nechce hrešiť, koľa kamo dekal liepos, musíš mať slovo v hĺbke srdca. Keď máš slovo, máš srdce. Nie v hlave, do Júro, Andrej. Poženaj si, Hospodine, vyuč ma svojim ustanoveniam. Svojimi perami vyhľadám všetky súdy tvojich úst. Teší sa ceste svojich svedectiev viac ako všetkému bohatstvu. Čo sa viac teší? Rozmýšľam o tvojich rozkazoch a